Situácia v budúcom týždni bude z hľadiska sneženia veľmi zložitá a náročná na presnú predpoveď, keďže počas tohto týždňa očakávame až 3 vlny sneženia. Už v pondelok večer a počas noci z pondelka na utorok nás bude lízať zrážkové pole, čo naznačuje aj prvý model. Do utorkového dopoludnia, približne do 12. hodiny, by na viacerých miestach mohlo napadnúť niekoľko centimetrov snehu, vo väčšine prípadov do 3 centimetrov. Modely zároveň naznačujú sneženie aj na juhu Podunajskej nížiny, na juhu Banskobystrického kraja a najmä na východe a juhovýchode Slovenska, kde úhrn snehu môže lokálne presiahnuť aj 5 cm, hoci táto možnosť je zatiaľ otázna, keďže viaceré modely dávajú zrážky len na hranici sneženia. Vývoj budem preto priebežne spresňovať. Následne sa dostávame k druhej vlne sneženia, ktorá je ešte komplikovanejšia. Pre lepšie pochopenie je potrebné porovnať dva modely, pričom model GFS naznačuje prechod zrážkového poľa cez celé Slovensko, zatiaľ čo model CMVF ukazuje zrážky najmä na východe a len okrajovo na strednom Slovensku. Podľa môjho aktuálneho názoru by sa táto situácia mohla vyvinúť tak, že druhá vlna prinesie sneh hlavne na východ Slovenska, predovšetkým na Zemplín, pričom určitý potenciál má aj juh stredného Slovenska. V týchto oblastiach očakávam úhrn snehu približne od 3 do 7 cm. Druhá vlna by mala počas stredy postupne slabnúť a cez deň nás čaká prechodná prestávka. Počas stredajšieho popoludnia sa začne nasúvať ďalšie zrážkové pole, ktoré môže obsahovať aj intenzívnejšie zrážkové pásma. Model GFS v tomto prípade naznačuje výraznejšie zrážky na strednom a východnom Slovensku, zatiaľ čo ECMVF ich vidí slabšie a prevažne len na východe. Ak by sa podmienky vyvinuli priaznivo, mohlo by na strednom Slovensku napadnúť približne 3 až 5 cm snehu, na juhu stredného Slovenska a na juhu krajiny až okolo 10 cm, na východe 5 až 7 cm a na juhovýchode lokálne až 10 až 12 cm. V prípade, že sa tieto podmienky nenaplnia, sneženie by sa obmedzilo len na východ Slovenska a úhrny by nepresiahli 5 cm. Zároveň už teraz modely naznačujú možnosť 4. vlny sneženia v sobotu. Ak by sme si predbežne zrátali celkové úhrny, najviac zrážok by mohlo spadnúť na hraniciach s Ukrajinou, kde sa naznačuje až 20 mm zrážok, čo by zodpovedalo približne 26 cm snehu. V okolí Košíc by to mohlo byť okolo 10 mm, teda približne 13 cm snehu. Na juhu stredného Slovenska by sa úhrny mohli pohybovať od 6 do 9 cm. Smerom na sever by ich bolo menej a na severe by napadol len menší počet centimetrov snehu. Najmenej snehu by mal dostať západ Slovenska. Ide však o aktuálny stav predpovedí, ktorý sa môže ešte výrazne zmeniť, no minimálne máme čo sledovať a analyzovať.